Masz. Jeszcze tak, jak to była ona, panelka. Nie, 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 tak, no, to ty máš vlastne vždy zalohované videa, to si nemusíš starať o to. Aj ktoré nemá kríza, také, také spomienky nemám na krytené. Že by to na Facebook hodili ako môj deň, ne? Oj. Môj deň, musím si kúpiť ľalkoplast a lepiť tie oné kamery, lebo fakt. Thank you.